Počas jedného roka nadobudnú študenti úroveň francúzštiny ako maturanti na klasickej sekcii. Budete sa učiť predmety po francúzsky ako napríklad biológia, chémia, matematika a fyzika. Taktiež tu nájdete odborné učebne pre tieto predmety. Naše gymnázium ponúka mnoho sprievodných udalostí, ako napríklad imatrikulácie, Gimpel Rock alebo taktiež Gimpel Ples, kde sa môžu študenti kultivovane zabaviť. Na našej škole si môžete oddychnúť v rôznych priestoroch a využiť svoj voľný čas, napríklad v knižnici, v posilňovni, v hale si zahrať loptové hry a potom ešte máme aj študovňu, kde môžete si robiť svoje domáce úlohy. Naša škola organizuje mnohé výmenné pobyty, pri ktorých môžete spoznať veľa nových ľudí, ako napríklad s liceom v Maďarsku, v Budapešti. Alebo s liceom Charlesa Baudelaira v Anstey spolu s výletom do Paríža. Bilingválne štúdium na tejto škole si myslím, že má veľký prínos, pretože žiaci majú možnosť sa naučiť cudzí jazyk, francúzštinu na veľmi dobrej úrovni. Majú možnosť navštíviť Francúzsko, ísť na výmenný pobyt, kde strávia 2 týždne, spoznajú kultúru aj mentalitu Francúzov a myslím si, že sa naučia spájať vedomosti aj z ostatných predmetov, medzipredmetové vzťahy a že z nich tu sa vyformujú takí ľudia, ktorí potom v budúcnosti sa vo svete nestratia. Takže čo je pre mňa výhodou určite je to, že aj keď teda mi to dá zabrať toto štúdium, ale potom zase na vysokej škole by to nemal byť až taký veľký šok, čo sa týka učenia. A ďalej si myslím, že máme obrovské plus v tom, že sa učíme vlastne v cudzom jazyku, čo nám pomôže, keby sme chceli vycestovať neskôr do zahraničia, že vlastne už budeme mať prelomené tie základné bariéry. V osobnosti poznám tam väčšinu a musím povedať, že je to sila. Pozitívne skúsenosti, no všetko sú len pozitívne skúsenosti.